V mesiaci september slávi okrúhle 90 6 našich holíckych spoluobčanov. Trom z nich prišli osobne odovzdať gratulácie a vecné dary primátor Zdenko Čambal a Mária Votrubová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. V domove dôchodcov a v domove sociálnych služieb pre dospelých zablahoželali spolu s riaditeľkou Katarínou Levickou v deň jeho narodenín pánovi Jaroslavovi Kanskému. Dosť som športoval. Aktívne som hrával za Holíč fotbal. Od dorastu až po prvé mužstvo. Bol som a som teda ako aj diplomám športový výsadkár. Tu v Holíči som tiež ako bol jedným zo zakladateľov aeroklubu holíckého. Keď som sa potom zranil, už som fotbal nemohol hrávať ďalej. Musel som hľadať nejaké náhradné, proste ten pohyb nejaký náhradný. A to bolo to polovníctvo. No a teraz mám problémy s nohama, tak musím zase nejakým spôsobom to nahrádzať cvičeniami inými. Chodím tu ako do našej terapie, proste ako na rôzne cviky, tady to ako ešte robím stále. V družnej debate s hosťami jubilant si okrem iného s radosťou zaspomínal na niektoré príjemné okamihy a udalosti z jeho života. Teda okrem svojej rodiny veľmi rád a konička teda ako rajtujem ako polovník. A tam som mal dosť ako značné úspechy. A najväčší úspech teda som dosiahol v tom, že som strelil medveďa. Pekného medveďa, veľkého. To som dostal možnosť túto, keď som pri príležitosti mojich 55. narodenín. Aj v tomto vysokom veku Jaroslav Kanský so záujmom sleduje dianie na domácej i zahraničnej politickej scéne. Zaujíma ho tiež problematika súčasnej svetovej ekonomiky. Prianie do ďalších rokov má jediné. Tak hlavne by to bolo aspoň udržovať to zdravie pri takom stave aspoň ako teraz. No. Aby som mohol aj ostatné veci robiť, ktoré ma zaujímajú. Za ďalším oslávencom zavítali predstavitelia mesta do senior domu Terézia. Vecný dar a blahoželanie s kyticou kvetov odozdali spolu s riaditeľkou Martou Tomčíkovou a zamestnankyňami zariadenia pánovi Jaroslavovi Vlašičovi. V rozhovoroch s hosťami jubilant okrem iného zaspomínal na roky svojho aktívneho života, ktorý sa okrem iného viaže aj k jeho pôsobeniu v tlačovej agentúre Slovenskej republiky. Pred 16 rokmi opustil Bratislavu a prišiel do Holíča. Viac ako pol roka je obyvateľom senior domu Terézia. Blahoprianím a kytičkou kvetov potešili predstavitelia mesta aj pani Gizelu Bokšovú. Oslavenkyňa privítala hostí v domácom prostredí spolu s najbližšou rodinou. Sú ráda, že všetci sú okolo mňa a potom aj veľká rodina. Máme ešte rodinu v Poprade, Pardubici, mám ešte jedného brata a dve sestry. No a všetci sú jak si sme spolu. V družnej debate jubilantka prezradila, že jej rodiskom je rumunské Negrešti, kam odišli jej rodičia v 20. rokoch minulého storočia za prácou. V Holíči býva od roku 1966, má 4 deti, 9 vnúčat a 2 pravnúčatá. Vyučená krajčerka sú. A robila som aj krajčerstvo, aj nekrajčerstvo. Kde som mohla robiť, tam som robila. V Skalici som robila 17 rokov. V Kyjove som robila 7 rokov. No a 4 deti mi zebrali ostatné roky. Čiperná dôchodkyňa nás prekvapila svojou prívetivosťou, zhovorčivosťou, viditeľným optimizmom a iskrou v očiach. Pani Bokšovu osud obdaroval aj pomerne dobrým zdravím, za ktoré je vďačná a ktoré by si ešte rada uchovala aj do ďalších rokov. Áno, želám. Myslím, že budem po mamince prežila až 97 rokov v Poprade. Tak rada by som tie roky taky mela.
nesmíme nepracovať, ale pracovať. Robiť, co môžeme, neprestať robiť. Ináč by som tu nebola. Jubilantom na záver poprajme, aby sa im ich túžby a priania naplnili, aby ešte mnoho ďalších dní prežili v zdraví, v šťastí a v spokojnosti.